Zdravím vás, ženky. A my sa tu vidíme vlastne pri ďalšom našom videjku. Tento týždeň je to už 26, ak správne počítam. No, a tento týždeň, minulý, som trošku prerušila to vybalovanie vecičiek, vlastne ukazovanie. Tak tento týždeň by som chcela vlastne v ňom pokračovať. Ja som si teraz pripravila ďalšiu z toho môjho zoznamu, ako už asi viete, keďže pozeráte videá, tak tu mám ďalšie stravovanie. Tam už máme vlastne všetko, tak preto vám chcem o tom povedať. Lebo na niektoré tie témy vlastne nemáme ešte všetky veci a niektoré nemám ani všetky tu. Takže tie by som vám možno radšej neskôr ukázala, keď nie, tak potom to budem nejako dodatočne možno ukazovať alebo uvidím, ako to spravím. Takže vlastne stravovanie, tam máme vlastne popísané odsávačka materského mlieka, potom tu máme sterilizátor, fliaž, ohrievač na mlieko, fľaštičky na uskladnenie mlieka, kefa na umývanie fľaštičiek, umývací prostriedok na fľaše a cumliky, striekačka 20 alebo 50 ml, ďalšie máme dojčiaci vankúš, podbradníky, klobučíky na bradávky a ak nie je možné krmenie materským mliekom alebo musíte prikrmať potom fľaštičky, cumlíky, náhradnú dojčianskú výživu, dojčianskú vodu a termosku. Máme pre novorodenca, popis k tomu, pre novorodenca je vhodné voliť cumlíky s jedným otvorom, pre staršie potom s viacerými otvormi. Takže začala by som tou odsávačkou materského mliečka. Tu sme kúpili to ešte iba nedávno. Mám ešte aj pekne zabalené, lebo väčšinu veci už vlastne vybalujem, lebo dávame to do krabicky, že sa budeme ešte sťahovať. Takže vy nám to v krabiciach, keďže tie obaly sú veľmi objemné a tie veci sa dajú pekne poskladať do krabíc iných bez tých obalov, tak to zväčša vybalujeme. Teda čo sa dá, hej. Lebo zabrá to hrozne veľa miesta, keď budeme všetko prenášať, tak to bude nenormálne veľa vecí, takže to riešim takýmto spôsobom, preto aj väčšinu veci, čo som vám ukazovala, už je vlastne rozbalené z toho obalu, lebo tak či takto budem sa niekedy spraviť, ja som to aspoň spravila rovno, lebo potom by som zase s tým robila v tom novom byte bordel. Takže vlastne toto je tá odsávačka materského mliečka, je od značky Baby with Love. Dá sa kúpiť aj na internete veci z tejto značky, ale takisto sa dajú kúpiť aj v Planeo Electro. Ja som to teda tam priamo kupovala, mali to za veľmi dobrú cenu, pretože táto odsávačka stála 19,90 tuším. Není teda elektrická, ale je ručná, ale my sme chceli ručnú schválne, lebo jednak tie elektrické sú drahé a nevždy sa to dá tak nastaviť, aby to nebolelo a tým, že neviem teda ešte, aké bude to kojenie, tak som teda z môjho uváženia zvolila túto ročnú, lebo aj lacnejšia, aj to stačí, lebo odsajete s tým rovnako dobré mliečko a takisto môžete to zatlačiť vy, ako vlastne uznáte za vhodné. Neviem, či sa dá pri tých elektrických nastaviť nejaký stupeň, ale zvolila som túto proste, lebo som teda chcela to takto vymyslieť. No. Máme tu taký setík. Ja vám aj prečítam, že čo všetko tu je, keď to nájdem po slovensky samozrejme však. Je tu fáze stimulácie a fáze odsávaní. Slikovaný masážny prsný nástavec zmierňuje bolestivé kojení, ergonomický dizajn pro väčší pohodlie a snadší používanie, podporuje plynulý tok mlieka, výkonné odsávanie. Žiadne časti neobsahujú BPA, teda tie nežiaduce látky, pred použitím si návod samozrejme. To ešte, aby sme si neprečítali. Je to takto akože pekne balené. Samotná odsávačka, ja vám ju vyberiem, vlastne vyzerá takto, že týmto vlastne stláčate, robíte podtlak a ono vám to vlastne saje z tejto strany, hej. Toto je vlastne iba krytka, aby ste to nemuseli čistiť za každým. Je tu ešte takáto vlastne malá časť, tá sa dá preč.
a takto keď dajete, tak sa to vlastne saje. Tu je taký silikónový obal, aby to nebolo na prsník, aby to bolo príjemnejšie. Má tam také ako keby guličky, ako mne to pripomína hrozne tú minky látku, ak poznáte, teraz je to strašne in pre detičky. Aj my máme nejaké veci s nej pre dieťatko, no a také ako keby guličky sú to, ktoré sa dajú stlačiť, alebo je to asi príjemnejšie na ten prsník. Takže takto vlastne stlačete a dole je klasicky našrobovaná malá fľaštička, hej. No a tento vrch sa dá vlastne odmontovať bokom. A dá sa tam namontovať vrchnáčik na fľaštičku. Takže vy to vlastne takto jednoducho vymeníte, hej, odšroubujete, našroubujete, takto. No a vlastne otvoríte a môže rovno dieťatko papať, hej. Je tu jeden otvor pre dieťatko. My máme totiž to balenie od... Aha, toto tu nie je napísané, ale je tu jeden otvor, lebo na niektorých býva napísané, keď sú tu mlieky alebo fľaštičky, tam predávané, že to je od 0 do 6 mesiacov alebo od 6 do 12. To záleží potom aj na veľkosti toho samotného cumlíka a takisto aj tých otvoroch, koľko ich tam je, hej, na tom cumličku. Tu je jeden malinký otvorček, jednoduchý. Príjemne sa cez to saje. Ja som to totiž skúšala aj na fľaškách, ktoré sme kupovali, pretože to mi bolo podstatné, aby sa to bolo príjemné. Vyzerá to teda super. Ja som to teda celé rozmontovávala aj vlastne tam. Potom tu mám ešte takýto nadstavček, ktorý... ten ani vlastne neviem na čo je. To by som vám musela pozrieť, lebo to je taký akoby špicík. A toto na boku to bolo. Aha, ten by sa mal dávať vlastne... a niekde medzi tento vršok by sa mal vlastne namontovať. Ja som to totiž to až tak podrobne teda neskúšala, lebo tento vršok sa dá dať preč. Aj tento náhradný, čo tam bol, tak vlastne je tu jeden taký. Aha, a to bude vlastne asi rozdiel medzi tými dvoma fázami, stimuláciou a odsávaním, hej. Samotná stimulácia a potom to odsávanie. No a to bude vlastne aj... Aha, tu je iba náhradný dielec. Vlastne, lebo ten je aj tu. Taký istý. Takže keby sa náhodou pokazil alebo niečo, tak sa to tam vlastne dá vymeniť. Čo je vlastne super, to mi ani nepovedali. Takže som teraz trošku v šoku, ale veľmi milom. Takže to vrátime naspäť takto. No a máme vlastne odsávačku. Má to aj... nôžku dole, takže vy keď to namontujete vlastne, už to musím si celé rozobrať, takto naspäť keď to namontujete na tú odsávačku, hej, klasicky, tak môžete vlastne tú fľaštičku položiť takto, takže vy to môžete kľudne položiť aj na stôl s tým, že vám to bude stáť, hej, že to nemusíte dať na ležatu alebo nejako, lebo takto sa to neudrží, predpokladám, že táto časť je ťažšia, takže sa to preváži, hej, takže takto keď to dáte, tak to bude stať bez problémov. No. Takže toto je vlastne tá odsávačka mlieka. Mne to teda za tú sumu prišlo veľmi teda výhodné a je aj farebne nie nejaká akože, že by mi vadila, ružovú teda nejako veľmi nezbonžňujem, ale nemám proti nej nič. Ešte toto tam namontujem naspäť, takže ako aj farebne, aj týmto vlastne materiálom príjemná je, hej, za dobrú cenu. Od tejto značky máme aj fľaštičky, ktoré vám ukážem za chvíľu, takže ja som vlastne s tou značkou bola aj spokojná, tak preto sme vlastne vybrali túto odsávačku. Oni vyrábajú táto značka aj tú elektrickú, ako som spomínala, ale tá už je okolo 50 eur. Na stránke cez internet bude asi drahšia, priamo v predajni. Plnou bude, si myslím, že jednoznačne lacnejšie, pretože aj fľaštičky, taký set malý pekný, takéto krabičke, hej, pekný setík, tak tam sme ten setík s fľaštičkami, čo vám za chvíľku ukážem, to sme kúpili za 9,99, no za 10 eur,
v Plánovu v kamenej predajni, hej, a cez internet z Plánátu majú za 23 eur. Takže je to veľký rozdiel, nepochopila som to teda, ale jednoznačne sa to oplatí viacej, keď idete priamo do tej predajne, hej. No, ďalej, teda, to je tá odsávačka materského mliečka, sterilizátor. Táto značka vyrába aj viete, čo myslím. Ale ja som si ho teda vyškrtla, ako som vám hovorila, že niektoré veci škrtám, pretože mi to nepríde až také podstatné. Ja som teda radšej stavila na ten umývací prostriedok na fľaše špeciálny, ten sme teda kúpili, ten vám teda rovno aj ukážem, mám ho tu. Ten je zase cez tú stránku FBaby, čo som vám spomínala, tak som ju objednávala. Tento umývací prostriedok za celkom fajn cenu oproti iným stránkam, hej. Takže takýto, má to 500 ml, je to zloženie prírodnej bázy a obsahuje špecifické enzymy, ktoré účinne odstraňujú zvyšky mlieka, kaši, šťav. Je jemný, šetrný, môžete umývať bez obáv všetok riad pre deti, ako detské fľaše, cumlíky, hrnčeky, misky, príbory. Ale aj na umývanie dielov do prsnej vlastne pumpy, teda od do odsávačky a umývateľné hračky, hej. Takže tie, ktoré môžu ísť do vody, tak môžete s týmto jednoducho vlastne vyčistiť príjemne. Je to všetko na prírodu. Trošku nás to preušil, takže ten ohrievač som vyškrtla, že to nie je podstatné. Tiež je za to teda dosť vysoká suma, teda si myslím, a nie je to až také podstatné, ani ten sterilizátor, takže ohrievač na mlieko a sterilizátor, ten som si vyškrtla. Ďalej tu máme fľaštičky na skladenie mlieka, kefa na umývanie fľaštičiek. To bolo vlastne všetko v tom sete, ktorý som vám spomínala od značky Baby, ako je tá odsávačka. A ten set sme kúpovali v tom Planeu, ako som hovorila. Bola tam, začnem od najmenšieho, takáto malinká fľaštička tam bola. Klasicky, hej. Má jeden otvor hore, bola od 0 do 6 mesiacov, tuším, toto balenie, hej, a má 120 ml, malinká fľaštička stačí, hej, keď chcete si odsať mliečko a niekam ísť, alebo nechať postražiť dieťatko a tak ďalej. Takže menšia fľaštička s cumlíkom hore, trošku väčšia fľaštička, tá už má 250 ml, hej, takže je fajn, že sú tam dve dokopy, lebo do jednej si môžete napríklad mliečko odsať, do druhej môžete si dať vodu. Ja som sa teda dozvedela, že je fajn teda detičkám od malička dávať aj čistú vodu, pretože nemusia piť iba mliečko, ale napríklad cez letné mesiace, kedy naozaj teplo, tak tie deti sú smedné, takže čistú vodu není vôbec zle im dať. Klasicky ošrobujete, zašrobujete naspäť. Zvolili sme modrú farbu, lebo mali iba modrú a ružovú, klasický chlapec, dievča, hej. Tu je tiež jedna dievočka hore. Teď sme zvolili takúto modrú, jemne tyrkysovú, že to môže mať teda aj dievčatko, aj chlapče, keďže ešte nevieme a nechceme vedieť, čo to bude. Tak na to prišlo také neutrálne, lebo napríklad bol tam v balení aj toto. A to je vlastne, keby sa dokrmovali napríklad na mliečko, tak si vlastne navážite, dajte si sem a sú vlastne tri také, hej, a vrchné si napríklad takto odsypete, spravíte mliečko a môžete to zase našrobovať dole, hej. Tento vršok zase odšrobujete, našrobujete takto, hej, a máte to vlastne na tri krmenia, hej, so sebou, alebo keby ste chceli nechať postražiť dieťatko starej mame alebo ocňovi, alebo už neviem komu, hej, takže toto je veľmi super, ak by sme teda dokrmovali, ak dokrmovať nebudeme, tak to nejaká výhoda není, ale môžete to použiť, neviem, na nejaký menší kúsok kaše alebo pár piškotíkov, že si tam zabalíte so sebou, hej, a do takéhoto balenia, čo tiež není akože úplne nevýhodné, hej. Mne sa to teda páči, to balenie, takže za to som bola veľmi rada. A ako som spomínala, tie kefy na čistenie fliaš, tie tam boli tiež v tom balení. Áno, boli tieto tri veci. Dve fľaštičky na mliečko a bola menšia kefa. Pardon, a väčšia kefa, hej. Táto je tiež trošku ohnutá mierne, ale nie veľmi, ale je zo široka do úzka spravená. Takže vy s tým vlastne vyčistíte aj tento zahyb tu hore.
čo je na flaštičke. Táto väčšia je už aj zahnutá na konci, takže to môžete buď týmto vyčistiť, hej, alebo si vezmete na tú menšiu kefu. Je to tiež fajn. Toto je, tá menšia je aj veľmi vhodná napríklad na ten cumlík, trošku to prečistiť, ak teda sa to nedá prštekom, lebo je lepšie prštekom, keďže je to silikonové, aby ste to nejako nedoškrabali. Ale môžete s tým zase spraviť napríklad tieto plastové časti tu, hej. Toto sa s tým bude dať veľmi dobre, takže menšia, väčšia kefa. A bolo tam v balení ešte cumlík. Malý cumlík, ktorý je takto, má tiež jeden otvor a je zo spodu taký ohnutý, ak vidíte. Neviem, či to teda dobre vidno, ale je veľmi príjemný. Ja som ho teda skúšala aj cumlať a mne teda prišiel veľmi príjemný tým, že je to také ako keby ohnuté tomu dieťatku trošku. Takže to mi prišlo zaujímavé. Čože super, tak má vlastne takýto klipík, že vy to vlastne ako keby iba zacvaknete do toho, lebo na boku má také dieročky a zase to odsvaknete. Hej, že ako keby má už aj ten obal, takže keď tak, tak to nezabera veľa miesta. Čo sme ale dostali, vlastne ďalší cumlík z toho balenia, čo som vám pomínala, kde sú aj tie moje tehotenské dosky a tak ďalej, tak tam sme dostali vlastne malinký cumlíček ďalší, takže máme dva, to nám bohate vystačí a na ten sme vlastne objednali takýto obal na cumel. Je od značky Nuk. Hej, tak to bol balenie rôzne farby a tak ďalej, hej, má tri dieročky, aby to dýchalo zhora, aby sa to nezaparilo a klasicky takto to odbalíte. Ten cumlíček, teda je tam tento, lebo ten mám ešte zabalený. Cumlíček tam strčíte, zatvoríte, hej, a máte ho vlastne pekne v balení, aby ste ho mohli dať potom zase dieťatku naspäť. Hej, je to také šikovné, strčíte to do tašky a zase môžete to vybrať a dať dieťatku, hej, cumlať. Lebo keď už to pohádžete hocikde, tak už to nie veľmi dobré mu dávať do ústočiek, aby náhodou nejakú baktériu nechytila tak ďalej. Takže máme vlastne obaly na obidva. Cumlíky. No. Toto tam teda napracujem naspäť a ďalšie veci, čo tu mám. Takto, aby mi toto nezavadzalo, aby som videla, čo sa mu už ukázala, čo nie. No. Takže to bol ten umývací prostriedok, fľaše, cumlíky. Cumlíky som vám teda už ukázala, aj keď pri stravovaní teda nie sú uvedené samotné cumlíky, ale ukázala som ich preto, lebo my sme to mali v tom balení, tak aby ste to už vlastne videli. A ďalej tu máme striekačka 20 alebo 50 ml. Striekačku som si z tejto vyškrtla a ja som si ju teda presunula k lekárničke, hej. Do lekárničky som pristrčila tú striekačku, takže z tejto som to vyškrtla. Ďalšie máme dojčací vankúš, to je veľmi super, ja som vám spomínala, že som si kupovala v Lidli vankúš. Myslím si, že to 140, 170 na 40 dĺžka, šírka. Mali ho aj minulý týždeň v Lidli ešte, je to veľmi super, jednak sa na tom dobre aj spí, čože veľká výhoda, lebo potrebujete si podložiť aj to brúško a jednak môžete si ho aj ohnúť na to dojčenie, takže ten vankúšik mám aj takto, ja ho už teda používam, takže ja vám ho ukážem takto, hej. Neviem teda, či ho vidno celý, je dosť dlhý, zmestíte si tam vlastne hlávku, aj nohu, aj brúško oprieť a na to samotné dojčenie vy ho vlastne môžete použiť či už takto, hej. Preto dieťatko, že tento vršok sa trošku ohnete, aby malo hlavičku hore. Alebo to môžete použiť aj takto. Hej, dá sa to všelijako vlastne ohnúť. Tým, že je taký dlhý, tak je jednoduchá manipulácia s ním, čo sa tohto týka. Takže to dieťatko sa tam jednoznačne zmestí. A môžete si vlastne jednou časťou aj seba opreť. Napríklad o ten gauč a druhou časťou aj dieťatko. Aj sa strašne dobre s ním spí, takže to bola veľmi dobrá kúpa za super cenu, mali to aj s týmto s touto poličkou, čo som vám ukázala. Takže dojčia si vankúš, nekupovala som špeciálne, nebývajú také špeciálne, proste vankúšiku určite poznáte, ten som nekupovala, lebo mi to
príde zbytočné a toto mi prišlo veľmi praktické, lebo to môžem využiť aj tak, aj tak, hej. Joj. Ďalšie tu aj podbradníky. Ak som spomínala Lidl, tak tie podbradničky máme tiež z Lidla vlastne zakúpené. Boli po dva v balení. Tak sme kúpili také, dajme tomu neutrálne, čo sa dá použiť aj tak, aj tak. Aj, pardon, pre chlapce, aj pre dievčatko. Takže máme takýto. Modručky so žirafkou, hej. Z druhej strany, oni sú obojstranné, takže si môžete dať, ako sa vám páči. Ďalšie máme takýto s kaktusíkom. Hej. A tu je ďalšia taká keby lámka. Lupilo značka, áno, samozrejme. Ďalší je takýto veľmi pekný, tento sa mi naozaj páči. Tým, že je tam aj tá šedivá, tak to nie je také hrozné, že je pre dievčatko Big Dreamer. Takže, ale takéto. Čože super, tak majú dve cvočky, hej. Že môžete aj na väčšie, aj na menšie, podľa toho, aký bude mať krčok to dieťatko. Takže vám môžu vydržať dlhšie, pokiaľ bude ráz a budete ich teda potrebovať. Ale tieto podbradničky sú naozaj veľmi príjemný materiál, jemný, bavlnený, takže budú sa určite aj dieťatku páčiť aj farebne, aj všelijako. Máme 4, ja si myslím, že nám to bude bohate stačiť. Medzi tým, kým operem nejaký. Takže podbradničky, ďalej tu máme klobúčiky na bradávky. To som do nedávna nevedela na čo. Ale bolo mi to vysvetlené tak, že keď vlastne má žena málo vystúpené bradavky a to dieťatko sa nevie poriadne pricucnúť na tú bradavku, tak vy si tam dáte vlastne ten klobúčik a jednoduchšie sa vlastne tomu dieťatku to dá do úst a potom lepšie vie sať. Takže to ja som si škrtla, to predpokladám, že nebudem potrebovať, aj keď do nemocnice to asi píšu ako povinnú výbavu, ale to určite teda asi vyškrtnem stade, to verím tomu, že nebudem potrebovať. Čo sa týka tých prsných tampónikov, teda už keď sme pri bradavkách, tak mám objednané takéto od značky MAM. Tu máme aj značku toho jedného malého cumlíka, čo sme dostali v balení. A takéto prsné polštáršky, je to vtedy, keď vlastne nám náhodou odteká mliečko, hej, môže to byť ešte aj pred porodom, ale môže to byť aj po porode vlastne. Je to preto, aby vlastne tá žena sa cítila pohodlne a nemusela si každú chvíľu meniť podprsenku, jednak ak nepoužívate nejakú výstuž v nej, tak len to potom pretečia, nie je to až tak príjemné, hej. Takže mám jedno balenie, takéto, je tam 30 kusov. Som si povedala, že jedno balenie si kúpim, oni to píšu totiž to aj do povinnej výbavy do nemocnice, hej. Takže využijem, nevyužijem, ak nie, tak darujem niekomu, ale jedno balenie teda som si dopriala. A teda ak nie je krvenie materským mliekom, to je tá posledná časť, musíme prekrmať, takže flaštičky, cumlíky máme. Na trošku prerušilo zase, ale chcela som povedať k tomuto, že bola som si to zobrať od pani, ktorá nám to darovala, lebo mi to príde fajn skrz to, že keď napríklad, keď už bude trošku väčší, tak aj čajík mu môžete uvariť, hej, jednoduchý, to majú detičky radi, alebo čistú vodu, a tým, že to bude v zime narodené dieťatko, tak je fajn dať tú fľašku do tohto, aby to neochladlo až tak, lebo potom dieťatko môže nachladnúť na krčné mandle a tak ďalej, hej. Takže nie je to fajn. Čo sa týka tých fľaštičiek, tak túto menšiu tam bez problémov zmestím, hej, je tam teda ale dosť miesta ešte. Takže to by možno chcelo ešte jednu podlhovastú fľaštičku ušiu. Uvidíme teda, a túto väčšiu tam teda bohužiaľ nezmestím, lebo je taká oválnejšia tu dole, hej. Takže to tam už nenarvem. Bohužiaľ toto som neskúšala, jednoznačne nie, takže tam doriešim ešte nejakú asi fľaštičku časom, ktorú bude využívať, aj keď bude trošku väčší, čož bude vlastne fajn. Takže takúto na zimu alebo na leto, aby sa to veľmi neohrialo, hej, tak to už je jedno, ako by to vlastne pojmete. No a z toho stravovania je to vlastne všetko.
Ja by som ale chcela ešte poukázať na to, že keď budete dávať napríklad tú vodičku, ako som spomínala tomu dieťatku, tak není fajn, keď dávate chlorovú vodu z vodovodu. Takže my sme s partnerom zvolili, že si kúpime takzvanú niečo ako Britu, hej, ale Brita je najznámejšia značka, takže ja to hovorím, že Britu, ale volá sa to BVT, hej, ale to by ste asi nevedeli, keby som vám tak povedala. Je to v podstate ako Brita, hej. Není zložité. Tiež sme to kúpili už pri jednom aj s tou odsávačkou mlieka v Planov. Za fajn cenu, veľmi priateľné. A môžete používať toto balenie vlastne aj do kanvice na vodu, hej. Aj vy, keď budete piť z tohto vodu prečistenú, tak je to lepšie ako keď budete z vodovodu brať, hej. Má to klasicky takýto vrchnáčik. Tu lejete vodu, tu sa vylieva. Pardon. Bol tam v balení jedno magnéziové ten čistič, ktorý vlastne namontujete sem dovnútra. Má to 2 litre, hej, takže vy si sem nalejete a vám to pretečie a môžete vlastne piť z toho. Takže do tohto sme ešte chceli investovať, lebo sme to nemali doma a aj tak keď sa budeme stiahovať, tak vlastne potrebujeme mať vlastné. No a prišlo nám to fajn aj tomu dieťatku, keď budeme dávať, tak aby to bolo vlastne takáto. Ono kedysi mi to bolo vysvetlené, že mamičky zvykli prevariť vodu, hej. Nedávali z vodovodu, ale prevarenú vodičku. Že oni sa ráno zobudili prvé, čo tak dali do hrnca variť vlastne vodu a nehali ju potom tak vychladnúť a potom tomu dieťatku dávali tú vodičku. A príde mi to teda praktickejšie, ako by som mala teda ráno hneď stávať a ísť dať variť vodu, hej. Čiže teda to je praktické. Takže takto si tam nalejem večer, ráno, hoci kedy, on to zase netrvá tak dlho, že by ste sa mali zblázniť dovtedy, kým to pretečie, hej. Takže toto mi príde teda praktická vec, ktorú môžeme využívať, či máme dieťatko alebo nemáme dieťatko. Menej to aj zavapňuje potom kanvicu, nemusíte tak často čistiť. Aj pre vás je to príjemnejšia chuť tej kávy alebo čaju, keď už si z kanvice varíte vodu a tak ďalej, hej. Takže do tohto sme teda investovali, tiež to nebola nejaká veľká suma, pretože tie Brity klasické bývajú aj za 40 eur, hej. Prehnané sumy, ale vlastne táto BVT robí v podstate to isté ako Brita, len bola cenovo lacnejšia, takže sme zvolili teda túto. A farba ma jednoznačne oslovila, lebo žltú teda milujem, takže preto žltá a táto, takže to je vlastne asi všetko k tomu stravovaniu. Toto som chcela teda ešte ukázať, čo tam nemám ja napísané. Ale máme to vlastne kúpené k tomu. Takže na tento týždeň to bude všetko, dievčence a žienky. A budúci týždeň kľudne mi môžete napísať, čo by ste chceli. Lebo potom tu mám už tému, že cestovanie, ale k tomu nemáme veľa vecí. Nejaké ostatné vychytávky. Pardon, tiež ešte nemáme nejaké. Potom tu je oblečenie, to nemám tu momentálne, takže to vám nemám tiež ako vybaliť a toho je hrozne veľa, to neviem, či vám budem natáčať, možno nejaké základné veci. Lekárničku, to budeme kupovať, to vám spravím niekedy už 30 dačo v týždni, lebo to, pardon, nemáme teda ešte kúpené. A ďalej, pardon. Spinkanie, to by som vám teoreticky mohla spraviť budúci týždeň, lebo nemáme všetky veci samozrejme. Ešte tam chýba pár, ale už dosť aj máme. Takže možno to spinkanie, alebo no uvidíme, čo si pre vás teda vyberiem. Kľudne, ak by vás niečo zaujímalo, niečo konkrétne, tak môžete napísať k videu a vieme sa teda dohodnúť. Už som vám povedala, to niečo ukázala, tak ďalej. Takže vidíme sa budúci týždeň. Ahojte.